Vítame vás pri novej epizóde nášho školského podcastu Dvojkacast. Dnes máme tu veľmi zaujímavého hostia, pani učiteľku Janu Bystričanovú, ktorá nielenže pôsobí na našej škole, ale bola jej aj bývalou žiačkou. Privítajme magisterku Janu Bystričanovú. Ahojte, zdravím vás, dobrý deň prajem. Som rada, že môžem byť v tomto podcaste. Ako prvá je mi to veľkou cťou a vôbec veľmi sa teším, že niečo takéto na našej škole máme. No, dnes by sme sa rozprávali o vašich školských spomienkach, vtipných príhodách, ale aj o tom, aké je to byť učiteľkou na škole, kde ste sami kedysi študovali. Ako prvú tému by sme si dali takú spomienky na školu kedysi. Aká bola naša škola, keď ste boli jej žiačkou? Zmenilo sa niečo výrazné? No tak škola stojí stále na tom istom mieste. Čo sa zmenilo je možno, že je automatická brána. Pergoly tu boli odjak živa a tam sme sa hrávali. Dokonca som pomedzi ne prechádzala z jednej strany školy na druhú. No a či sa niečo zmenilo, ako jediná škola sme tu v Žiari mali na našej škole bazén. Akých ste mali najobľúbenejších učiteľov? Na prvom stupni ma učila pani učiteľka Lázničková a pani učiteľka Hroncová. Na druhom stupni boli mojimi obľúbenými učiteľkami pani učiteľka Uhrinová, Zaďková a Vavrová. Bola vtedy nejaká obľúbená aktivita alebo tradícia, ktorá na tejto škole už neexistuje? No, v tej dobe, keď som ja ešte bola žiačkou, tak som najprv bola iskričkou, potom som bola pionierkou, nosili sme rovnošaty, chodili sme do rôznych klubovní, pionierskej klubovne, hrávali sme sa na dvore a podávali sme rôzne hlásenia a súťažili sme navzájom medzi sebou. No a to už dnes naozaj neexistuje. Stal sa vám v škole nejaký trapas, na ktorý si dodnes spomínate s úsmevom? No, raz sa veru stal. Prišla som do školy a škola bola zavretá. Bolo mi veľmi čudné, že som prichádzala ku škole a nikoho som tu nevidela. No a potom, keď som chcela otvoriť bránu, bola zamknutá. Vôbec som nechápala, čo sa stalo. No tak to bol riadny trapas, lebo som sa musela vrátiť domov, čo teda až tak zle nebolo. Ale to, že som ráno vôbec stala, tak skoro išla do školy, bolo pre mňa teda riadne čudné a bol to trapas. A boli ste skôr poslušná žiačka, alebo ste niekedy viedli aj nejakú nepleku? No, väčšinou som bola poslušná. No a čo sa týka tých nepliech, tak áno, raz som si pred výtvarnou výchovou namalovala temperovou farbou fúzy pod nos. No a keď vošla pani učiteľka do triedy, nahnevaná vyzvala, aby som si to umyla, no a samozrejme ono to poriadne dole nešlo. Tak som dostala poznámku a veľmi smutná som išla domov, že čo za to bude doma. No ja som to mal na spolužiačky uhlíkom, po celej tvári ma namalovali, to nešlo dole vôbec. Pamätajte si na nejakú legendárnu, na vtipnú situáciu zo školských čias? No, pravda, že si pamätám. Udialo sa to, keď som bola asi šiestačka. No a prišla naša pani učiteľka triedna, pani učiteľka Zaďková, ktorá zrovna nás učila dejepis a prišla nám oznámiť, že dejepis nebude. Na čo sa jeden žiak, Julo Bystričan, tak potešil, že vyhodil aktovku nad svoju hlavu tak, že rozbil lampu, ktorá bola v tej triede. Sklo sa všade rozprsklo, bolo z toho veľa nepríjemností, no a nakoniec som si tohto spolužiaka zobrala za manžela. Teraz by sme dali takú druhú tému, učiteľská realita a skutočnosť. Ako ste sa dostali k učiteľskému povolaniu? Môžete nám povedať, ako ste sa rozhodli pre učiteľskú prácu? No, v podstate v tej dobe, keď som sem chodila, tak ešte som nemala úplne jasno v tom, čo budem v budúcnosti robiť. Ale asi tak v 7. 8. ročníku ma začala veľmi zaujímať astronómia. No a keďže som chcela vedieť, prečo hviezdy svietia, čo sa vlastne deje v tom vesmíre a vôbec, ak je to si možno vysvetliť niektoré tie javy, ktoré sa dejú aj bežne v atmosfére Zeme, no tak som začala postupne študovať tú fyziku. No a počase naozaj som chcela byť učiteľkou fyziky. Pamätáte si, aké boli vaše prvé dni ako učiteľky? Bolo to jednoduché, alebo ste mali aj stresujúce momenty? No, učiteľské povolanie je veľmi ťažké, takže stresujúcich momentov bývalo veľa a hlavne teda na začiatku. Čo bolo však veľmi zvláštne bolo, že niektoré pani učiteľky, predtým, ktoré ma učili, sa mi teraz stali kolegyňami. No a to bolo veľmi také
zvláštne, ale aj stresujúce, no a potom neskôr aj zaujímavé, pretože ja som ich spoznala úplne z inej stránky, vtedy som videla svojimi očami ich ako len učiteľky. Teraz som ich spoznala ako kamarátky, ako matky, ktoré majú svoje deti, no a samozrejme aj so všetkými tými príhodami, ktoré k tomu životu patria. Takže bolo to určite zaujímavé. Aký máte vzťah ku našej škole? Keď sa pozrite na našu školu dnes a čo v nej vidíte najväčšie zmeny oproti vašim školským časom? V podstate do tejto školy chodím už skoro 60 rokov. To je dosť. No, pretože chodila som sem teda na prvý aj druhý stupeň základnej školy. Ten prvý stupeň kedysi bol dokonca smenný, čiže chodievali sme žiaci do poludnia do školy a na ďalší týždeň sme chodili od poludnia až do večera sme sa učievali. To preto, lebo škola bola veľmi veľká, bolo tu veľa detí, ale nebol dostatok tried. No prečo chodím až 60 rokov už na túto školu? V podstate v tomto areáli školy kedysi bolo aj gymnázium a ja som vlastne pokračovala na strednej škole na gymnáziu a až potom som si odbehla na nejakých 5 rokov do Banskej Bystrice, kde som na vysokej škole Univerzita Mateja Bela vyštudovala učiteľstvo. No a opäť som sa sem vrátila a už ako učiteľka. A je pre vás niečo na tejto škole špeciálne tým, že ste s tým chodili aj ako žiačka? No špeciálne je to, že pribudli nové učebne, pribudli predmety ako informatika. No a určite je tu veľa zmien, na niektoré si ani nespomeniem. Je tu veľa zmien oproti tomu, čo bolo v minulosti. No a keď sa pozriete na dnešných žiakov, cítite veľký rozdiel oproti iným generáciám z minulosti? No, čo sa tohto týka, tak deti boli vždy rovnaké, aj sú. Takisto nájdeme žiakov, ktorých veľmi baví učiť sa, a to bolo aj za mojich čias. Takisto nájdeme žiakov, ktorí sa neradi učia a samozrejme to bolo aj kedysi. Ale keby som mala porovnať ten pomer medzi deťmi, ktoré sa kedysi chceli učiť a tými, ktorí sa chcú dnes učiť, tak ten pomer je tam už vidieť rozdiely. Dnešná generácia je lenivejšia, nechce sa im učiť. Taká otázka, či máte nejakých žiakov, ktorí sa dostali ďaleko, ktorí mali vlastne veľký úspech? No, spomínam si na žiaka, ktorého som mala ako triedna pani učiteľka a bol to Tomáš Slís. No a dnes tento žiak je neurochirurgom, študoval na Pražskej Karlovej univerzite. No a spolu s ním bola v triede spolužiačka Zuzka Krčmáriková, ktorá tiež dosiahla veľké úspechy, no a nakoniec študuje a pracuje vo odvetví, v ktorom je dôležitá fyzika. No a ďalší žiaci, ktorí fakt boli veľmi šikovní a pre túto školu tiež získali veľké množstvo ocenení za olympiády. To boli bratia Jakub a Maťo Klimentovci. Myslím, že sa dostanú aj oni ešte ďaleko. Ktorý z vašich žiakov vás tak najviac prekvapil svojimi úspechmi? No asi ten Tomáš Koslís, pretože ten naozaj vtedy vďaka nemu sme získali aj titul Top škola. A vidíte medzi dnešnými žiakmi potenciál na, aby mali veľké úspechy? No, s tým je trošku problém, pretože tým, že žiakom sa veľmi nechce už učiť, tak málo kto ide študovať také odvetvia ako medicína alebo vedu ako fyzika, chémia. Takže v tomto potenciál dnešných žiakov veľmi nevidím, ale možno, že potom po stredných školách nadobudnú taký väčší cieľ, väčšiu tú takú súťaživosť alebo aj tú snahu niekam sa dopracovať. Ako vnímate vplyv technológie a sociálnych sietí na dnešných žiakov? Je to pozitívny alebo vyšší problém? No, sociálne siete samotné a vôbec aj tie všetky technológie považujem ako skutočný pokrok pre civilizáciu a určite je to niečo, čo je potrebné. Umelá inteligencia nám môže pomáha už teraz napríklad v zdravotníctve, pomáha nám vypočítať v krátkom čase mnohé veci, ktoré súvisia napríklad s vesmírom alebo aj s mikrosvetom v oblasti jadrovej fyziky alebo atómovej fyziky, prípadne nejakej chémie alebo biológie. Takže určite je to niečo, čo túto civilizáciu, ľudstvo posunie viac dopredu. Horšie už je, ako s týmito technológiami a rôznymi sociálnymi sieťami pracujú dnešní žiaci.
dá sa povedať, že tomu prepadli a nie v tom správnom smere. Čiže viac menej ich využívajú len na zábavu, hry, ale oni sa dajú využívať aj iným spôsobom. Takže ja by som uvítala práve toto, aby využívali sociálne siete a technológie trošku iným spôsobom, aby si vedeli vyberať a nepríjmali všetko, čo im je ponúknuté. Keď naša škola prešla na EduPage, aká to bola prvá zmena? No, myslím si, že pozitívna, pretože nie je potrebné už zapisovať známku do nejakého klasifikačného záznamu. Takisto žiak nemusí nosiť žiackú knižku. No a v podstate všetko, čo sa na tom EduPage nové napíše, to si okamžite môže prečítať aj rodič. Takže napríklad rodič sa aj vďaka EduPage dozvedá, či žiak vôbec prišiel do školy, prípadne kedy školu opustil, či bol na obede a proste dá sa ten EduPage využiť aj na iné veci, než je len písanie známok a výpočet priemeru. Čo by ste poradili dnešným žiakom, ktorí sa rozhodujú o svojej budúcnosti? No určite by nemali rozmýšľať o tej budúcnosti len v tom smere, že na akú strednú školu pôjdem. Tá myšlienka tej budúcnosti je omnoho obšírnejšia. Bolo by dobre, keby takýto žiak už mal jasnejší cieľ, čo chce dosiahnuť a na tom ciele pracoval. Sú takí žiaci, sú aj na našej škole, len ich je pomerne málo. No a čo by som im poradila? Nebyť lenivý. Proste pracovať na sebe. Iba človek, ktorý pracuje na sebe, vie o svojich chybách a nedostatkoch a snaží sa ich odstrániť, tak iba takýto človek sa dostane naozaj ďalej alebo ďaleko. Ťaháky si určite dávajú. A aký bol ten najlepší, taký najvtipnejší, ktorý ste zbadali? No tak ťahák, ktorý sa pripínal zo spodu lavice pomocou pripínačky a mal tvar kruhu. Že ak si ho okolo tej pripínačky otáčal a čo potreboval vidieť, tak si tam ten krúžok pretočil. No ale tých ťahákov je strašne veľa. Opäť záleží na tom, či je žiak lenivý alebo nie. Či sa mu chce urobiť si poriadny ťahák, alebo len taký papierik, ktorý žmochli v ruke. No neviem. A najmenej obľúbený predmet, ktorý ste mali? Najmenej obľúbený predmet bola pre mňa telesná výchova. To je ja. Tak sme rovnakí, vidíš to. No a obľúbený, tak tých bolo viacej. Obľúbený predmet, to boli všetky také prírodovedné predmety. Biológia, chémia, samozrejme aj tá fyzika časom pribudla. No a už ostatné boli tak rovnocenné, viac menej. A najvtipnejší moment teraz, keď učíte na škole, aký bol? Najvtipnejší moment bola odpoveď na otázku, čo je Zoom. Zoom máte na každej kamere, na fotoaparáte a v podstate má funkciu približovania obrázku alebo snímky alebo zaostrenia tým priblížením. No a Zoom sa píše vlastne 4 písmenami veľkými tlačenými ako Z-O-O-M. No a jeden žiak mi na túto otázku, že čo je Zoom, napísal, že je to zoologická záhrada v meste. Čiže zoo, meste, zoom. Takže Zoom. A keď bol korona a vlastne dištančné vyučovanie cez počítač, ako ste to vlastne vnímali? No malo to aj svoje pozitíva, ale skôr viac negatív. Není dobre nebyť v kontakte so žiakmi, takže cez tú koronu rozprávať sa iba pomocou monitoru, to bolo veľmi náročné. Aj príprava na vyučovanie bola iná, tak aby žiak sa mohol učiť sám, potom prípadne odovzdať nejaké tie práce. No a čo možno bolo pozitívne je, že nemuseli sme robiť dozor na chodbe, boli sme proste doma. Ale nebolo to celkom dobré. A čo vás na vašej učiteľskej práci najviac baví, alebo aj čo najviac rozčuluje? No čo ma najviac baví, to sú samotní žiaci. Ja veľmi rada učím a keby sa ma niekto opýtal, že čo teda učím, no tak by som povedala v prvom rade žiakov, až potom by som povedala, že tú fyziku. Čo ma asi najviac rozčuluje, tak to sú tie rôzne zmeny, ktoré sa v školstve dejú a nie sú vždy také pádne. Teda nie sú vždy také účinné a tie zmeny skôr niekedy narobia viac zla než dobra. Takže to sú veci, ktoré ma naozaj na učiteľskej práci rozčulujú najviac. A aký bol najkreatívnejší trest, ktorý ste dali žiakovi? No a ja som si myslela, že sa opýtaš na test, lebo najkreatívnejší test som naozaj vyrobila taký, kde žiaci si mohli sami vyberať otázky, na ktoré chceli odpovedať. No a čo sa týka trestov,
No tak toto mi asi ani nepríde na rozum. Najkreatívnejší trest. Možno, že teraz mi prišla skôr myšlienka na to, čo mne urobili žiaci, takže keď sa zlúčila druhá základná škola s treťou základnou školou, tak sem prišli žiaci, ktorí v jednej triede zbierali vrchnáčiky od plastových fliaš a keď som prišla na chodbu na dozor a chcela som od nich, aby boli ticho a mali zavreté dvere, tak ma tými vrchnáčikmi začali obhadzovať, takže vždy dvere potvorili, hodili na mňa zo pár vrchnáčikov, rýchlo zavreli, aby nebolo vidno, kto to urobil. No ale samozrejme potom sa popriznávali, takže ani nie je tak skôr trest nejakému žiakovi, ale skôr takáto vec sa udiala od žiaka smerom ku mne. A najlepší výlet, ktorý ste absolvovali so žiakmi? No, aj na ten si spomínam. Tak to bola stanovačka v Patinciach. Tam boli rôzne bazény, mali sme tam stany, boli sme tam viac než jeden víkend, no a bolo tam super. Takže to bol skvelý výlet. Na obedy ste chodili do školskej jedálni? Áno, chodila som. A aké bolo vaše najobľúbenejšie? Najobľúbenejšie jedlo bolo francúzske zemiaky s klobáskou. Tak tie som fakt zbožňovala. To je fakt miamka. No. Ešte koložvárska kapusta je dobrá. Áno, aj tu robia vynikajúco. Ne. No a ešte s knedlou, taký guláš, v ktorom bola aj kyslá úhorka, mrkva a citrón. No, to bolo tiež veľmi chutné. A najlepšia školská akcia, ktorú naša škola zorganizovala, bola aká? Najlepšie školské akcie sú vždy, keď príde vystupovať skupina, no a zabudla som názov. Hrajú také moderné pesničky. A už som si spomenula. Skupina Aja. Keby ste neboli učiteľkou, čím by ste boli? Asi speváčkou. Veľmi rada som spievala, chodila som na súťaže, dokonca som vyhrala kremnický dukát, no a spievala som pesničky v tej dobe od Mariky Gombitovej, Hanky Zágorovej, Elánu a tak. Rôzne. A obľúbenú knihu alebo film zo školských čias? To boli Nevedkové dobrodružstvá. A taká posledná otázka. Aký odkaz by ste dali všetkým žiakom, aj bývalým, aj súčasným? No, tak tým bývalým, aby sa im v živote darilo. Súčasným určite tiež. Jednoznačne jediný odkaz byť dobrým človekom. Čiže aj bývalí, aj súčasní žiaci, snažte sa byť dobrými ľuďmi, dobrými rodičmi, dobrými matkami, dobrými otcami a vtedy bude všetko OK. Tak pani učiteľka, ďakujeme vám veľmi pekne za tento úžasný rozhovor a ak sa vám dnešný diel zapáčil, určite nám dajte vedieť. Určite by sme sa teda mohli stretnúť pri ďalšom diele nášho podcastu a na budúci diel by už mala prísť naša podcastkyňa Ivana. Hádam by sa to všetko mohlo podariť. Ďakujeme za počutie. Ďakujem aj ja, majte sa, ahojte, pekný deň, dovidenia.